Pani, Tomasz Tubiak Lapi na starty. Prosi. Tak, chlapi. Tak, widzieliśmy chybu. Mogło to dopadnąć tiež takým spôsobom, že zuby ven, ale chlap zareagoval veľmi dobre, aj ten nás tu trošku pokropil. Skoro identické zostreky. Rýchlejší bol ale na ľavej strane 26,98 a čas, ktorý zapisujeme v prvom pokuse pre dolnú štúbňu je 26,99.